Ahoj, dnešné cyklopotulky začíname v Bešeňovej, termálne kúpalisko, no najskôr sa pôjdeme poriadne previesť. Naša Katka z regiónu Liptov nás čaká v potoku, tak teda vyrazíme rovno na bicykel. Termálne srdce Liptova, tak sa hovorí Bešeňovej. Leží v skutku v centre regiónu Liptov, približne na polceste medzi Žilinou a Popradom. Tu sa začína cyklotrasa, ktorá má niečo vyše 14 kilometrov. Ahoj Katka, tak čo si pre nás dnes pripravila? Ja ti dneska ukážem našu novú tematickú cyklotrasu, ktorá sa venuje téme zatopených obcí po Liptovskej Mare. Má názov Po stopách zaplavených obcí. Prejdeme si 14-kilometrovú trasu s 10 zastaveniami, kde je množstvo zaujímavých informácií o vlastne našej najväčšej dominante Liptovskej Mare. Táto cyklotrasa je zároveň náučnou cestou. Tabuľky s pekným dizajnom vás spoľahlivo prevedú aj okolo vyrovnávacej nádrže Bešeňová. Kedysi sa tu jazdiť nedalo, no teraz je to už označené a z hrádze môžeme pozorovať vtáctvo. Pokračujeme do obce Vlachy, časť Vlašky, kde kedysi pred zatopením viedla železnica. Zachovala sa tu budova stanice v typickej architektúre. Odtiaľ je to už neďaleko na priehradný múr Liptovskej Mary. No a práve tu je kopec zaujímavých informácií práve o vodnom diele. Zatopená bola plocha vo veľkosti viac ako 21 km štvorcových. Ako som už hovorila, zatopených bolo 13 obcí, z toho len jedna obec bola na novo postavená. No a prečo vôbec vznikla Liptovská Mara? Dôvod bol najmä ten, že toto bola veľmi silná záplavová oblasť. No a Liptovská Mara vyriešila tento problém, postavila sa vodná nádrž, zároveň vyrába elektrickú energiu, navyše je tu veľa možností pre turistický ruch. A tiež sme zásobárňou vody, najmä v letných mesiacov pre zvyšok Slovenska smerom na západ, pretože keď sa zníži hladina rieky Váh, tak vlastne môžeme pustiť viacej vody dole na západ. Marský kostolík Panny Márie je, verte či nie, jedným z najfotografovanejších miest na Slovensku. Ikonická pôvodná stavba musela takisto ustúpiť priehrade. Cenné fresky i zariadenie odtiaľ zobrali a použili pri stavbe kópie kostola v Skanzene v Pribiline. Na brehu Mary stojí väža s gotickou kupolou a pri nej je revitalizovaná oddychová zóna. Je vidieť, že množstvo návštevníkov to tu už objavilo. Naozaj mi to tak pripadá, že toto je vyhľadávaná oblasť pre nielen elektrocyklistiku, ale aj takú tú bežnú cyklistiku. Áno, na Liptove máme viac ako 850 km cykloturistických trás, ktoré sú vhodné pre všetkých cyklistov, ale tým, že máme množstvo trás, ktoré sú aj v terénoch, tak by som určite odporúčila vyskúšať ten elektrobike. Zosieťovaný máme celý región nabíjacími stanicami, zároveň môžete si vypožičať elektrobike alebo teda si doniesť svoj a naozaj si užiť pestrosť tohto regiónu. Je to na to dovolenkovanie ako stvorené. Ako v regióne Liptov vnímate nástup elektrocyklistiky? Pomohlo to tomu dostať ľudí na bicykle možno aj do terénov, kde by si inak netrúfli? Áno, za nás určite, pretože nie je to o tom, že by tu ľudia nešportovali, ale práve, že prejdú viac kilometrov, dostanú sa na miesta, na ktoré by sa inak nedostali, alebo za oveľa viac energie. My to vnímame veľmi dobre a sme hrdí na to, že sa nám podarilo naozaj takto krásne zosieťovať celý región. Nedaleko od kostolíka nás čaká prvý výjazd do kopca. Archeoskanzen Havránok je vlastne tiež pripomienkou výstavby priehrady, keďže pri jej stavbe objavili aj pozostatky osídlenia Keltov a Germánov. Okrem krásneho výhľadu na hladinu vodného diela a panorámu západných a vysokých Tatier sa dozviete množstvo zaujímavostí. Toto archeologické múzeum slúži od roku 1991 ako národná kultúrna pamiatka a počas výstavby priehrady v roku 1965 sa v tejto spodnej časti, dneska je to zaplavené pod príhradou, našlo 6 keľtských osídlení, vtedy začal trvalý 30-ročný výskum na tomto území, ktorý zdokumentoval vlastne
príchod Keltov na toto územie, čiže 3. storočie pred našim letopočtom, a máme tu ešte potom takú malú expozíciu, v ktorej sa dá nahliadnúť počas tohto archeologického prieskumu, keď tu prebiehal, nejaké tie vykopávky, ktoré sa našli, náušnice, šperky, mince, brošne, hrnčiarska keramika, drobné poľnohospodárske náradie, keltská architektúra, ktorá bola nájdená, a zo stredoveku sú tu potom nejaké porozbijané prilby, hroty do oštepov, sekerky, bodáky, ktoré sa našli na tomto širšom území. Pokračujeme ďalej do Bobrovníka, kde nás značka zavedie doľava a zrazu ideme opäť do kopca. Trasa vedie po lúke, po zhruba kilometrovom výšľape narazíme na lavičky pod stromom s výhľadom jedným smerom na Maru a druhým smerom na vyrovnávaciu nádrž Bešeňová. Katka, veď okolo priehrady, respektíve po zatopených obciach, ja som si myslel, že budeme len pri vode, že to bude len také po rovine. Prečo tento kopec si tu objavila? No veď som ti hovorila, že potrebujeme elektrobajky, alebo by sme mali byť zdatnejší cyklisti. Takže my tu nachodíme aj po tých kopcoch, aby sme mali nádherné výhľady, tak ako napríklad z tejto lavičky, z ktorej vidíme tým smerom na Liptovskú Maru, a rovno za chrbtom máme aj vodnú nádrž Bešeňová. Ktoré sú v podstate prepojené a my sme ich takto vlastne týmto kopčekom oddelili a vlastne aj spojili touto lavičkou, je to tak? Presne tak. Ešte pár výškových metrov a sme na najvyššom bode tejto trasy na výhliadke Kyselovec. Oficiálny záver cyklotrasy po zatopených obciach Liptovskej Mary je na jej brehu, kde stojí krásna Marina Liptov. Tu na vás čaká nielen štýlové ubytovanie, ale aj výhliadkové plavby, či dokonca lety hydroplánom. Katarína, takže už sme v cieli, toto je koniec, posledný bod. No prišli sme k moru. Prišli sme do Mariny Liptov, čo je koniec našej tematickej cyklotrasy, ale ešte budeme pokračovať, pretože vlastne z tých 13 zatopených obcí len obec Liptovská Sielnica bola na novo postavená. Takže pôjdeme ešte pár kilometrov a niečo dobre zjeme. Ako Katka slúbila, tak aj bolo. V Liptovskej Sielnici nás v Kolíbe pohostili takýmito slovenskými špecialitami. No a zaujal aj originálny nápad pripomenúci všetky obce, ktoré prestali existovať výstavbou priehrady pred vyše 50 rokmi. Tá história toho vodného diela nie je nikde nejakým spôsobom spropagovaná a nám prišlo za také zadozučenie, že by bolo tým ľuďom, ktorí boli vysťahovaní počas výstavby toho vodného diela, aby sa vedelo, že tam kedysi žili pod tou vodnou hladinou ľudia. Vykopali sme tu na taký rigol, ktorý vlastne simuluje ten relief, váhu, ako kedysi tiekol pod tú terajšiu vodnú hladinu. A pri každej obci je takáto informačná tabuľa a plus je tam zasadený strom. Krásny nápad. Katka zostáva kochať sa, ja idem nazad do Bešeňovej. Tam ma čaká aktívny oddych, hoci mám stále v hlave myšlienky na to, čo zostalo pod vodnou hladinou. Tak, máme to za sebou a môžeme ísť do termálnej vody. Tak vo vodnom parku máme spolu až 21 bazénov, okrem toho je tu 15 tobogánov. Dá sa kúpať nielen v čírej, ale aj v termálnej vode. A tá termálna voda dosahuje na povrchu teplotu okolo 36 stupňov, čiže je to parádne prehriete počas roka. No samozrejme v lete sa môžete schladiť aj tej chladnejšej čírej vode. Počas leta tu máme množstvo letných atrakcií a jednou z nich je aj potápanie. A keďže vy ste sa snažili zistiť, ako boli tie obce zatopené, tak teraz vás zatopíme my. Tak toto je naozaj trefný spôsob, ako zakončiť cyklotúlanie sa po stopách zatopených obcí. Po krátkom odbornom zaškolení sa potopiť do hĺbky. Tak, to dáži to. Dnešné cyklopotulky naozaj stáli. Ahoj na budúce.